púšťame ďalšie videjko. Dneska budeme točiť videjko na hru SFL Game pre zmenu, lebo boli dva diely vlastne z World of Tanks. Je to rebel! Na budúce videjko budem točiť World of Tanks. Dneska som tak pre zmenu len čisto, že SFL Game. Zároveň som to spravil takú menšiu reklamu na vlastne SFL Game privát, ktorá mi vlastne dokopí až asi takých 3597 členov, čo je dosť. No. Takže po prípade sa prihláste na odber. Tu Art Homie, čo to založil, ten vlastník toho privátu. Tak to ukončím a teraz vlastne vyberieme si postavu válečník. No, dajme tomu človek, alebo ne, dám si nejakú ženu, škaredú ženu, nejaká, čo sa šklebí, že má upratúvať niečo, no taká, ako orbitky, zuby, jo, vlasy, dáme čepec, ne, to vypadá šlapka, dajme niečo, dajme tomu tak človeka nejakého a dáme z losu, tak. No, bradu dáme preč a je pohoda. No, ústa. Usmejú? Usmejú. Jo. Troška oči doladím a môžeme začať hrať. Pusa, kde si pusa? Ne, pusa mi utiekla. Jo. Dobre. Teraz nos. Super. Poďme si uložiť. Takže tu dám nulu. Alebo som videl, že už je tu nejaký srmosrmák. No, takže aby ste sa nečudovali, ak máte zájem teda na ten e-mail napísať, kebyže aj mi chcete napísať, tak nepíšte mi na 14, ale na 16. Akože no toto je meno, není k dispozícii. Takto. Čo? Tak dám 2 očka. No, takže sme sa úspešne prihlásili. No, máme tu hneď podzemka. Som rád, že to vôbec neseká. Teraz len tak trošička. No, tak. Prvé čo je akože úloha naša, takže pôjdeme automaticky už do hospody a dáme si výpravu. 300 skúseností je docela slušný štart, čo sa mi vždycky páčilo. Super. A jazdecké zviera treba kúpiť. Kde to je? Staj. No tak, dáme tohoto. Tu obľúdu, či čo to je? Gryfodrak. No. A hneď tu dostávame už fajnové úlohy za veľa skúseností, čo sa mi veľmi páči. Som nedostal preskočiť. Jo, že by? Jo, dobre. Už sa dá preskočiť. No. Tak. Teraz takto ideme na to. Máme postavu. Takže oficiálne máme 10 levelov. Na postave vylepšíme šťastie, výdrž
A sílu netreba, lebo vlastne dáme si hulku a bude dobre. No ešte ideme tú hulku. No, tá je dobrá. No, to si našetríme. Výhody tohoto privátu sú vlastne... Počkaj, vám to takto ukážem. Prehodím stránku. To skončí. No toto nahodím na seba, keď teraz som válečník. No, takže toto je vlastne stránka tohoto vlastne keby serveru. No a ja na tomto serveri mám vlastne body a vysvetlím, jak sa body získavajú. Stiahnete si vlastne, keď kliknete tuto na toto, že kliknite tu, tak si stiahnete taký program, že vlastne tu je, že raz za toľkoto minút dostanete, dajme tomu, 1 bod. Za pol hodinu máte 1 bod. A za 10 bodov, čo je vlastne za 5 hodín, tak za 5 hodín by ste mohli mať 50 hubičiek. Čo je podľa mňa úplne super. To je vlastne 10 bodov. Čo je vlastne 5 hodín. No dosť to je, no. Ale tak, kto si vyčká, ten si vyčká, no. Potom sa dá kúpiť zlatý rám. Čo chcete. No. Po prípade sa prihláste na kanál Arthome TV. Ja som tam osobne prihlásený. Už len z dôvodu úplne fajnovo dokáže informovať ten človek z toho kanála. Potom ešte ideme do zbrojárne. A 50 máme. Ešte pár týchto. No super, to je len čo som chcel zrovna. No, kde je to brnko? No daj, jo, fajno. No, dobre, nahodíme na seba brnko. Prašule mám, nahodím tiež. Fajnovo, to som chcel. Môžeme ísť konečne do bitky. No, bitky, tak do podzemka. Super. Aj voňačku máme. No, takže vylepším si život. Lebo toho je väčšinou veľmi málo. Teraz už môžem lacno, tak využijem to. Jo, fajn, no. Ešte troška toto. Fajnovo, dobre. No. Takže môžeme si už normálne trúfnúť na niekoho. Poriadne, jo. 5000 máme. Super. No to už krach nebude teda. To už je len čistý zisk. Fajnovo. No, nevadí, idem ešte raz. Ne. Musíme sa troška vylepšiť. Už máme 530 výdrže. Čo je úplný unikát. Teraz dáme na 100%, machra. Tu máš brouku. Jak sa to volá? Nočný húl. No dobré meno teda. Idem ešte raz. Táto baba sa ľahko zabíja, ale tak veľký damage má. Jo, super. Čo to padlo? Je to na inteligenciu, tak to predáme. No teraz môžeme losnúť ďalšie veci. Super. 23, to je tiež pekné.
No, hoď. Super. 31 až 89. No. Pokračujeme. Zdochol. Bandikami zdochol. Je to rebel! Ospravedlňujem sa, že točím cez ten bandikam, že vás to tu otravuje tuto hore. Je to rebel! No dobre, nechám to radšej tak. No, nahádžem na seba veci a môžeme ísť zase do boja. 50. No. Pam. Fajno. Ešte čaroobchodiak. Super. Hodíme na seba. Jak som fajno vyzbrojený, ideme na toho. Teraz to dáme doma na 100 Pro. Krásne. Len tak ďalej. YOLO. Ono to troška sem tam tak sekne, ale toto je pohoda. Čo mi to vyskočilo? No. To mi nejak nejde, idem skúsiť doplniť. Výdrž. No, doplním teraz troška výdrže. No, to stačí. Teraz troška ešte sily a môžeme sa do toho zase pustiť. A už sa mi páči, že mi to hádže po väčších stovkách. Super. No teraz budem mať krutý damage. Že ho musím dať dole na 100 Pro. Aj keď vypadajú krávy z oblohy. No, takže ideme na to. Dlhoprstý mák. Seš mŕtvej. Oboj. Jos lost. Dali sme to. No, toto hodím troška toto do bordelu a hodíme na seba tento akvarík. Čo mi docela prospeje. Jo, fajnovo. Ešte pozerám nejaký na výdrž, čo sa bude dosť hodiť, myslím si teda aspoň. Výdrž, kde si mi utiekla. Čo to robí? 25. No neviem, tak nič. 29. Jo, fajno. A to budeme mať úplne naplno vylepšené všetko. Ale kde mám tu výdrž? Jo, to je. Takže máme 54 500. Teraz máme 62 000. Super. 62 700. Mám byť presný. No, ideme ešte raz. No, musím to dať už. Super. Jo. Fajno. My sme to dali los. Čakaj, pozrieť krčmu. A záchod. Vecko ešte otvorené není. A ešte do čaroobchodu idem pozrieť. Táto kniha to bola. Ne, nejde. No, teraz pôjdeme zase na toho opičáka, čo má malé ruky. No. Teraz je Yeti. Teraz pôjdeme do kostlivca. Ohnivý golem. Aj keď síce bol ohavný, nevadí. Kameň žrút. Super, dali sme ho. 16 level. Za chvíľku zoberieme nové veci a nahodíme na seba. Čo sa stalo? Ne, to seklo. Jaj, už som slabý nejako. No, už sa hodí nová zbraň. 39 až 77. Ešte lepšiu zbraň ako potrebujeme.
Epic jak na zavolanie. To pohádžeme preč. Ešte sa pozriem po nejaké zbrani. 42 až 79 až 42 a toto je 45, jo. Dobre, toto mám lepšie. A zároveň je to taký luxusnejší Epic ten z takých tried, ako profesionálnych nejakých. Takých, že ozaj kvalita, no. Ideme skúsiť. No, už nám to išlo lepšie. No, držím palce. Takže, jak sa nám to nepodarilo, skúsim doplniť výdrž, keď už teraz mám tak veľa peniaz. No pri 100 000 to musím dať. Takže, asi tak. No, tak ideme do krčmy. Čo nám to ponúkajú? 40 kus, 40 peňazí, 40 zlatiek a 4000 skúseností. A teraz? Super. Aj epiky sú tu, čo sa mi strašne páči. To je ten dolný medzi týmito. Jo, to si dám. Fajnovo. Takže túto úlohu príjmem. No a počkám tu chvíľku. A ináč, ako ste sa mali na obed? Ale nerobím si prdel. No takže... no, načítalo sa to. Super. Som vďačný. A hubičku som dostal. To je môj prvý zisk dneska z toho všetkého risku. ...42 až 84... si robíte zo mňa srandu. To je úplne super, lebo to je 42 až... Hezky. Hezky. Hezky, tresky, plesky. Haha. No, takže to nahodíme na seba. Môžeme predať strašne starý Epic, tento je lepší. Jasné víťazstvo, krása. No, aj keď síce to bolo troška náhrané, ale toto... Dobre. Súhlasím. Že som to dal a že som proste dobrý. Oh yeah. Dobre. A ideme prvé podzemko, čo si myslím, že sa mi teraz vážne podarí, lebo už od levelu 15 je to možné dať dole. Super. Počkaj, pozriem, aký je damage. No daj. Nič. Nič. Bum, veľký bum. Nič. Veľký bum. Nič. Bam. Nič. Bam. Nič. Jak to? Nič. No tak niečo teraz. Ale daj kritik, však máš toľko šťastia. Čo to je? Kritik. Kritik. Teraz kritik. A teraz dáš bombu nejakú? No buchni ho troška. No buchni ho troška už. To je úplne týranie toto. Buchni ho. WTF? Normálne som zlaknutý, čo to je? Jo, dobre. 8000. Dobre. No a to je že vlastne vyhraté, lebo teraz tvé rany buchnem ja a dám dole prachopíra. Na dve rany je mŕtvy. Jedna. Nie, to už vyzeralo tak nádejné. Ja. Že by ma zabil ešte. Nezabíjalo. Takže som troška unavený. 30 000, krása. Jo, 20. Plne spokojný som s tým.
Pomôžte!